Tu nie je dobrý záber na to. Toto tu nie je dobrý záber, to sú tu staré. Tieto, keď to dá, kde má ísť, tak to nie je dobré. No a nepoviete nám, ako sa vyrábajú? Na čo sú ktoré druhy? Tam ich je strašne veľa druhov totiž za vami. No tak sa nerobia už. Čiže vo fabrike sa nerobia nože. Len sa robili. To je tu zapášené. By som vám musel niečo o fabrike povedať. Takže predtým Sandrik, závod Štos, robili okrem iných sortimentov a výrobkov aj nožiarsku výrobu a z nožov sa robili nože otvorené, mesiarské nože, to sú tieto mesiarské nože, potom takisto, ale to sú už kuchynské nože otvorené, sekáč ešte tu je a tu je nôž zúbkovaný na chlieb.